Milí televízni diváci, lyžiarske stredisko Ski Králiky, v ktorom sa práve nachádzame, a vaša regionálna televízia Hronka vám aj túto zimu prinášajú súťaž, ktorá vám zabezpečí to, že sa môžete zadarmo lyžovať počas víkendu, ak zodpoviete správne na súťažnú otázku. Tak urobil aj Štefán. Súťažná otázka zniela: aká je celková dĺžka zjazdoviek v lyžiarskom stredisku Ski Králiky, a tvoja odpoveď, ktorú si nám zaslal, bola 2330 metrov. A táto odpoveď ti zabezpečila práve to, že sme sa tu v sobotu stretli a ty si môžeš užiť lyžovačku. Síce počasie je trošku nevyspytateľné, ale možno aj taká malá výhoda, že napriek tomu, že je hmla, je tu menej lyžiarov. No to je jasné, že menej lyžiarov, hoci sneh je trošku ťažký, ale dá sa. Poznáš lyžiarske stredisko Ski Králiky, po prípade chodievaš sem často? Chodím sem rád, lebo je to blízko od Bystrice a najmä keď je pekné počasie, tak je to tu ako v Božom koši. Ak sa chcete zadarmo lyžovať budúci víkend v lyžiarskom stredisku Ski Králiky, aj vy, stačí, keď správne zodpoviete na ďalšiu súťažnú otázku, a tá tentokrát znie: súčasťou lyžiarskeho strediska Ski Králiky aj požičovňa lyží a výstroje. My sa pýtame, koľko stojí celodenná výstroj pre dospeláka, pýtame sa teda, za koľko by ste si požičali lyže, lyžiarky a palice na celý deň. Svoje správne odpovede nám zasielajte na tvhronka@az.sk do 7. februára a nezabudnite udať aj svoj mobilný kontakt. No a potom o týždeň sa vidíme aj spoločne s vami. Majte sa krásne. Ahoj! Ahoj.